Vegania, vegánska klobása. Šťavnatá, voňavá, plná korenín. To musíš ochutnať. Poďme na to. Idem si pripraviť sériu podľa návodu. Ak vám zachutí, tak určite sa oplatí kupovať v 3-kilovom balení, pretože to máte aj výhodnejšie, aj lacnejšie. A na 250 gramov sypkej zmesi budem potrebovať 200 ml tekutiny, 180 ml vody, 20 ml oleja a pol lyžičky mahá korenia, ale ja mám rada viacej, takže ja si trošička dám viac. Obsahuje českú rastcu, koriander a horčičné semienko, ktoré sú veľmi blahodárne pre pľúca a hrubé črevo. Celú zmes si riadne rozmiešam. Ešte si k tomu pridám strúčky cesnaku, aby nám to krásne dochutilo. Cesnak je proti 77 ochoreniam podľa čínskej medicíny, protivírusový, protibakteriálny a parádne nám posilňuje obrany schopnosť. Ja milujem cesnak a tak toho krásne miešam. Bochníček série zakryjem potravinovou fóliou a nechám krásne odležať. Môžete hodinku, aj celú noc, krásne prejde chuťou. Zatiaľ si idem dať variť deň vopred namočené pšeno, ktoré je preplachnuté a idem ho variť do mäka. Pšeno sa nemieša celú dobu a keď vidíme, že sa robia takéto komíniky, tak ochutnám, že či je to už hotové. Perfektné. Odstavím a nechám ho troška vychladnúť. Séria je nádherne odležená, vonia úchvatne a teraz to idem dochutiť, aby sme to mali naozaj také masnejšie, klobásové. Dám tam kokosový tuk za 2 lyžice, aby to bolo také fajné šťavnaté. Pridám tam sladkú údenú mletú papriku, ktorá nám dodá nádhernú vôňu, chuť údenej klobásky. Pridám štipku čili, ak máte radi, môžete si pridať podľa svojej chuti. A čili aj červená údená mletá paprika nám krásne posilňujú srdiečko a tenké črevo svojou farbou. Teraz tam pridám tajnú ingredienciu štipku práškového trstinového cukru, pretože nám vyťahne chuť tých koreniniek. Pridám čerstvo namletú rastcu a majoránku. Tu si dajte najprv do dlaní a krásne si ju tam rozmrčie, nech sa nádherne uvoľnia tie esenciálne oleje. Priam sa mi chce spievať. Máš chuť majoránky, lásko má? Čierne mleté korenie, ktoré nám nádherne posilní pľúca a hrubé črevo. Osolím ružovou himalajskou soľou pre vitalizáciu obličiek a močového mechúra. Nakrájam tam pár sušených paradajok na menšie kúsky. Paradajky pomáhajú vitalizovať pečeň a žlčník a ešte tam pridám troška pšena. Pšeno je vynikajúce, pretože pomáha odhlieňovať organizmus. Či máte nádchu, kašel, alebo aj napríklad tuky sú hlieny v tele, takže krásne nás harmonizuje a ešte vitalizuje aj slezinu, žalúdok, pankreas. Teraz to celé parádne premiešam. Takto to riadne zapracovávam dnu, podobne ako keď miešate kysnuté cesto. A ešte podľa mojej chuti, ja by som tam ešte dala 2 strúčiky cesnačku. Lepšie viac ako menej. Tak, a ešte ho krásne premasírujem. Vonia to ako klobásková zmes, aj vyzerá to ako klobásková zmes. Idem to dať ešte na hodinku odležať do chladničky, nech sa prepoja všetky chute. Idem sa pozrieť, ako to vyzerá po hodinke. Parádna vôňa. Teraz ideme z toho spraviť také klobásky, takže ja si ich budem brať po troške tej zmesi. A to krásnu štruktúru, keď sa pozrieme. Wow, naozaj ako také mäso. No idem to takto spracovať vlastne do takého šumčeka. A teraz to zarolujem do toho papiera na pečenie ako takú salónku. Z jednej strany zakrútim, z druhej strany zakrútim a trošinka to ohňem, aby to malo taký prirodzený tvar. Mám ich hotové, wow. A teraz ich idem dať napariť. Budem potrebovať do hrnca dať takýto kvietok a keďže to budem naparovať nejakých 40-50 minút, takže budem musieť kontrolovať, koľko tam je vody v hrnci. Poukladám ich dnu. Zakryjem, dám časovač a môžeme sa tešiť. Je to uvarené. Veľmi sa teším, že ako to vyzerá. Wow, poďme to rozbaliť. Takže má to naozaj, že klobásový tú konzistenciu. Poďme to ešte oprážiť, aby to bolo naozaj že fajné, chrumkavé. Mňam. Aj ten tuk z toho chutí tak klobásovo. No čo poviete, už teraz to vyzerá ako klobásy. Idem ich ešte oprážiť, takže zapnem oheň. A pridám tam kokosový tuk, ktorý nie je ochutený, aby sme to mali ako vypražené na masti. Vonia mi z toho celá kuchyňa. Pekne ich poobraciame z každej strany, aby boli zlatisté a dobre upečené. Poďme ich dať na tanier. Vegáňu takto nakrájam, aby ste videli, ako vyzerá parádne dnu. Normálne taká mäsovitá štruktúra. Aj sú tam pšenové očká. Pridám k tomu troška zelené uhorky, aby sme tam mali aj vitamíny. Ale môžeme si doladiť presne tým, či máme radi, takže poďme to troška poliať kečupom.
pridať horčicu. Ja mám rada plnotučnú kráľovskú, vy si dajte akú obľubujete. A super je ešte k tomu pridať si chren, pretože chren nám pomôže v stráviteľnosti. Pomáha aj odvieňovať organizmus. Vyšla úplne parádne, poďme ju ochutnať. Normálne tam je taká štruktúra. Pripomína mi to úplne mäso. A dochutené je to úplne fantasticky. Šťavnatá, voňavá, plná korenín a pritom úplne rastlinná klobása. Naša vegania. A viacej typov a receptíkov sledujte na YouTube. Lenka Slnečková. Majte krásny dníček. Ahoj!